Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level šikovné úhyby. Prekľučkuj sa pomedzi jakov pomocou vektorov. Ciele, dostan sa na červené X, nenahnevaj žiadneho jaka. Tu je náš cieľ. Dáme si pomoc. Vektor môže reprezentovať smer a vzdialenosť medzi dvoma bodmi. Niekedy potrebuješ zmeniť len vzdialenosť a zachovať smer. Vzorový kód vytvára vektor menom cieľ od tvojho hrdinu do cieľa. Ten vzorový kód máme tu. Najskôr si určíme vektor, ktorý končí v cieľovom bode a začína na pozícii hrdinu. Vždy ten cieľový bod pri odčítaní vektorov dávame ako prvý, tak preto je na prvom mieste ten cieľový bod. A na druhom mieste ako druhý argument je pozícia hrdinu. Tým získame vektor, ktorý začína v hrdinovi a šípka končí v tomto cieľovom bode. Potom z toho vektora urobíme vektor s veľkosťou 1 pomocou metódy normalizuj. Takže získame vektor rovnakého smeru, ale veľkosti 1. Nechceme mať veľkosť 1, chceme mať vektor, ktorý smeruje ku cieľu a je dlhý 10 metrov. A to urobíme tak, že ten vektor, ktorý sme znormalizovali, vektor veľkosti 1, vynásobíme 10. No a potom našou ďalšou úlohou bude k tomu žltému 10-metrovému vektoru, ktorý smeruje k cieľu, ešte pripočítať vektor, ktorým sa budeme vyhýňať jakom, ku ktorým sa približíme na vzdialenosť menšiu ako 10 metrov. Tak si toho jaka, ktorý je našim nepriateľom, nájdeme, zistíme si vzdialenosť k nemu a ak tá vzdialenosť bude menšia ako 10, tak určíme vektor, ktorý smeruje od jaka ku hrdinovi. To znamená, tá šípka končí pri hrdinovi. Takže ten vektor si nazveme, dajme tomu vyhnutie sa, alebo úhyb. Úhyb rovná sa. Je to vektor, ktorý získame tak, že odčítame pozíciu hrdinu od pozície jaka. Pretože chceme, aby ten vektor smeroval ku hrdinovi, aby tá šipka končila na hrdinovi a vtedy sa ten vektor dáva ako prvý pri odčítaní. Teraz chceme urobiť z toho vektora úhybu vektor s dĺžkou 10 metrov, ale najskôr musíme urobiť vektor, ktorý smeruje od jaka ku hrdinovi, dlhý 1 meter. A to urobíme pomocou metódy normalizuj. Takže úhyb rovná sa. Ukladáme to do tej istej premennej. Takže máme vektor a ideme ho normalizovať. Čiže chceme získať vektor s dĺžkou 1 meter smerujúci tým istým smerom. Tak máme vektor dĺžky 1 meter a teraz urobíme z neho ešte vektor 10 metrový. Tak
opäť použijeme ten istý vektor a tento raz budeme ten vektor násobiť 10. Najskôr dáme vektor, ktorý budeme násobiť, a druhým argumentom bude číslo. Takže už máme teraz 10-metrový vektor smerujúci odjaka ku hrdinovi. A teraz tieto dva vektory, vektor smerujúci do cieľa a vektor smerujúci odjaka ku hrdinovi, sčítame, čím nám vo výsledku vznikne vektor, ktorý bude čiastočne smerovať k cieľu, ale bude sa aj vyhýbať jakovi. Takže vlastne, keď tieto dva vektory sčítame, tak pôjdeme týmto smerom. Takže cieľový vektor bude vektor, ktorý dostaneme tak, že sčítame ten cieľový vektor s tým úhybným vektorom, metóda sčítania. Takže máme určený vektor, ktorým smerom pôjdeme, a teraz ten vektor pripočítame k pozícii hrdinu a presunieme sa na tú pozíciu. Dal som tam aj kvety, aby sme videli, ako pekne sa hrdina vyhýba. Aký je tvoj vektor, víťaz?